ahoj. Ahoj, ja som Martin, čas Dešima. Peťo, ahoj. Ja som Martin, ahoj, čau Martin. A chlapi, máte to tu extrémne malé. Je to malé. Extrémne malé. No, ja som sa išiel s takým očakávaním, že aj ako ja, radikálny mäsožravec, dávam šancu všetkému, čo je dobré. A mne je úplne jedno, či sú to vypražané cvrčky, alebo to je seitan. Musí byť jedlo urobené dobre a musí byť urobené s láskou, musí byť chutné, musí ma zahriať. Kačka. Asi sa mi ani o tom nechce už rozprávať. Ja by som to chcel radšej vytesniť z hlavy. To bolo pre mňa asi to najhnusnejšie jedlo, čo som tu jedol. A keď poviem hnusné, to u mňa je niečo, po čom si chcem ísť umyť ústa. Čo sa týka stejku, opäť to bolo jak húbka na umývanie riadov. Nevychutená. Na tom stejku bola takáto vetvička rozmarínu. Hovoríte, že máte nejaké problémy. Ja viem, koľko stojá tie byliny. Bylina k byline, k bylina k byline a za mesiac máš niečo vovačku navyše. Pataje. Cestovina bola úplne prevarená. A aká by mala byť, že surová? Nie. Je blato. Menej. Akurát to robí pataj. Toto, čo robí, už je zlé teraz. Vieš o tom? Rezance sa majú restovať. Nemáš podlievať. Ty ich máš proste vybrať, máš ich namočené vo vode, ty máš rozpálenú pambicu, ty ich chytíš, hodíš tam a prihádzuješ veci a prihádzuješ. Až potom prilievaš. Nemáš ich váriť v pambici. Kto keď ešte raz uvidím v tých patajoch, tak už sem v živote nepríde. Dobre, bez chuti. To si dosť zakusneš a to len žuješ hmotu. Hliba bola nedochutená? Hliba? No, kľudne, poď do toho. Dobrý hrys. Je to vychutené? Je to dobré. Není tam sol. No, asi máme iné očakávania soli, lebo chutnal som samotný ten tuňák. Neviem, možno... Ty keď ochutnáš osolené mäso a dáš ho do žemle s niečím, sa stráti. Ten sandwich s tým pseudotuňákom. Mm-hmm. Koľko má tá žemla? Dneska není pečená, určite. Čo na seba pozeráte? Tu som. Žemla je úplne na hovno, to je jasné. Na pumpe si dám lepší sendvič tuňákovi, ten trojuholníček, ktorý otvorím, ako tu. Prídem tej hlavnej cesty týmito kľukatými ľudkami kvôli tomuto? Ne. Neprídem. Ja idem predýchať. Toto idem tu nejak spracovať v hlave. Vy predýchajte asi mňa, dobre? Martin to úplne dorazil. Až na takej úrovni som to nečakal. Je to osobné.